takže si ho tancuje. Ja kamerujem. Hej, Branko, ty mi tanečnicu zničil. Nevadí, Jobuš, tancuj, prepáčte. Načujem to. Tá kamera. Tam pasuje. Dobre, tak si naden. Rúžový. Ja beriem gáčku aj vôbec ma nezávisí. Až ma tam nenadrbeš, tak si nadrbem ja. Tam bude iná roču. Ďakujem. Tam bude iná roču. A ty hovado, to vypni. A ráno to vymáš, jasne? Dobre, dobre. Nie, počúvaj ma. Najmakú kvalitu má Andrea, aj Nalka naša, babetko. Koľko tam dala? A ja som toto je Miroslav Hrán. Okolíte momentálne trháva. A to sa nestá. Ideme ďalej. Toto je Edička, ale na nebude počuť. Ondrušová. Ondrušová, ježiš. Ondrušová. Krásne prekvapený. Áno. Toto je Andrejka Najnovičová.
kamarátka z Pokecu. Len tá? Čo? Nič. Hovoríš na nás? Alebo kúste? Kameruje? Tu je Helenka, naša. Teda ich sem prišla. No, sme radi, že prišla. Sme radi, že Lebo ja by bola Bečka úplne v prdeli, lebo my sme zašli strašne moc mačky. A ja to Bečky. Ja vím, ale... A ty tu sme si neobudná. Dávaj. Pohodulandia. Tak potom im Dajte všetko zorganizovať. Nedanou, moment. Ti to naplo?